Vydajte sa s nami na fascinujúcu cestu životom jedného z najväčších dobrodruhov histórie. Moritz Beňovský, cestovateľ, kráľ Madagaskaru a človek, ktorý prekonával hranice svojej doby. Objavte jeho úžasné príbehy so združením Moritza Beňovského. Milí priatelia, vítajte pri prvom dieli podcastu Moritz Beňovský. Moje meno je Dominik Šuplata a Moritz Beňovský ma nadchol podobne ako pred rokmi aj Vlada Dudláka, riaditeľa združenia Moritza Beňovského. Vlado, vítaj. Dobrý deň, prajem. Som rád, že sme spolu a ďakujem Dominikovi, že zorganizoval takýto podcast. Áno. Vlado, prosím ťa, ako si sa ty teda dostal k Moritzovi Beňovskému? No úplne náhodou som sa dostal k Moritzovi. My sme zakladali občianske združenie kvôli aktivitám, ktoré sme robili, rôzne expedičné činnosti, športové aktivity. A keď sme zakladali združenie, nevedeli sme, ako to združenie máme nazvať a úplnou náhodou nám napadlo, nazveme to Združenie Moritza Beňovského. Vtedy sme s Moritzom Beňovským viac menej nerobili nič podstatné, ale ten názov Moritz Beňovský tak rezonoval v tom združení, že prešlo 10 rokov a ja ako amatérský filmár a niekto, kto chodí po svete a robí dokumentárne filmy, som si povedal, že tak keď máme Moritza Beňovského v združení v názve, tak treba vycestovať na Madagaskar a zmapovať aj túto časť. A v ktorom roku si sa tam prvýkrát dostal? Prvýkrát som vycestoval aj s parťákmi z Tries Video, s Lackom Gažom, aj s Robom Zipserom. Vycestovali sme v roku 2010. A aké to bolo pre teba? Ty si už skúsený cestovateľ, precestoval si predtým veľa krajín. Madagaskar pre mnohých cestovateľov je taká cestovateľská bodka, alebo možno pre mnohých aj keď si Madagaskar zamilujú, tak sa tam vracajú opäť, hoci niektoré krajiny už opäť nenavštívia. Bolo to tak aj v tvojom prípade? No, išli sme na Madagaskar, bola to mesačná expedícia, chceli sme mapovať stopy po Beňovskom, navštíviť archívy, na vlastné oči vidieť miesta, kde sa pohyboval Moritz Beňovský. A myslel som si, že to bude mesačná expedícia, po ktorej vznikne film a nejakým spôsobom uzavrieme kapitolu Madagaskar. My sme sa vlastne stretli na festivale Pohoda, kde som teda ako filmár lietal s dronom. Možno som mal jeden z prvých, alebo jeden z mála na Slovensku v tej dobe dron. Bolo to v roku 2014. No a tam teda Vlado ma našiel medzi tými 30,000 návštevníkmi festivalu a pozval ma prvýkrát na Madagaskar. No mne vtedy naozaj chýbal dronista. My sme tam boli už niekoľkokrát predtým. Natočili sme už niekoľko filmov, teraz sme dotáčali film Odkaz Moritza Beňovského a chýbal mi dron. A na tej Pohode zrazu vidím, že 30,000 ľudí sa tam pohybuje, tam po tom letisku trenčianskom a vidím dron, tak som hľadal, kto ten dron šoféruje a bol to zhodou okolností Dominik, s ktorým sme dovtedy nemali vôbec žiadny kontakt. A keď som ho oslovil, tak že či náhodou by nechceli ísť na Madagaskar aj s dronom, tak som mu dal vizitku, rešpektoval som, že sa venuje točeniu práve a Dominik sa mi ozval zhruba po 2 týždňoch a dali sme sa dokopy. No a odtedy je aj Dominik veľmi aktívnym členom združenia a spravili sme veľmi veľa krásnych, nielen filmových, ale predovšetkých filmových projektov spoločných. A spravím teraz takú prešmičku možno k tej osobe Moritza Beňovského. Ty si možno o ňom niečo vedel, tak asi ako je možno priemerný Slovák predtým, ako si sa tomu začal venovať úplne, že teda narodil sa vo Vrbovom, zomrel na Madagaskare, tam bol nejakým kráľom. Ale ten život je veľmi rozsiahlý, veľmi zaujímavý a na človeka vtedajšej doby naozaj fascinujúci. Čo teba najviac zaujalo na postave Moritza? No áno, je to pravda, že o tom Moritzovi som vedel tak niečo ako priemerný Slovák. Väčšinou každý vychádzal zo seriálu Vývad Beňovský, ktorý bol veľmi zromantizovaný, veľmi iba úzko zameraný, zďaleka nešiel do hĺbky toho beňovského osudu. A my sme sa tomu začali venovať v rámci združenia. Spolupracovali sme s historikmi, s beňovskológmi, s ľuďmi, ktorí tam už boli pred nami, respektíve ktorí niečo o tom Beňovskom mali poznatky. A postupne sme sa zoznamovali s jednotlivými jeho časťami života, či to bolo detstvo, či to boli vlastne jeho aktivity mimo Madagaskaru. A zistili sme, že teda dôležité nie je len to, kde všade bol, ale aké boli vlastne jeho príčiny toho, prečo tam išiel. Že vlastne on bol, sa hovorí, že bol dobrodruh, ale on bol v prvom rade vyhnancom.
Takže keď sa zamyslíme nad Beňovským, on vlastne utekal pred tým, že dedičný majetok mu zobrali nevlastní švagrovia po smrti jeho rodičov. Bol relatívne ako mladý človek sirota, staral sa o mladších súrodencov. No a musel opustiť Uhorsko, utiekol vlastne do poľského zálohu na Spiš. Odtiaľ sa dostal do Barskej konfederácie, opäť dostal sa do zajatia ruského, nakoniec sa dostal až na Kamčatku do doživotného vyhnanstva. A tam spravil husárske kúsky na tej Kamčatke. No a práve, že to je neuveriteľné, čo všetko, vlastne aké sú príčiny a dôsledky a tie jeho cesty a stretnutia s rôznymi osobnostiami osvietenstva. No a tým pádom sme sa zamýšľali nad tým, že ako zmapovať jeho životný príbeh. Ako zmapovať, lebo to sa nedá v nejakej skratke. Všetko je len skratkovité, aj na Google je veľa informácií o Beňovskom, veľa tých informácií je takých polopravdivých, takých prosto niekedy naozaj tam píšu ľudia, alebo niekto nejaký zdroj uvádza veci, ktoré treba overiť. A naozaj, že Beňovský sa nachádza v mnohých archívoch krajín sveta. Človek by neveril tomu, že on je nielen v ruských archívoch, ale je v archívoch poľských, v archívoch čínskych, v archívoch japonských, v archívoch ostrova Mauritius. Takže to je proste niečo, čo doteraz to není zmapované. Veľa ľudí sa tomu venuje, nielen na Slovensku. A nás to tiež tak chytilo, bola to z toho taká vášeň, že čím viac sme s tým robili, tak tým viac pred nami sa ukazovali veci, ktoré by sme vedeli zrealizovať alebo aplikovať aj na to, že ten životopis toho Beňovského, alebo ten životný príbeh je veľmi zaujímavý a treba ho nejako predstaviť ľuďom. Moritz bol aj veľký cestovateľ. Kde všade bol? Kde sa dostal počas svojho života? Keby si to tak v skratke mohol povedať. Tak je to uvádzané, že naozaj to bol prvý Európan, alebo samozrejme pôvodom zo Slovenska a slovenského pôvodu. Jeho materský jazyk bola slovenčina, ešte vtedy nekodifikovaná. A naozaj preplával 3 oceány, plával v Tichom oceáne, v Indickom oceáne, v Atlantickom oceáne, niekoľkokrát dal tieto vzdialenosti a zároveň navštívil 4 kontinenty. Bol v Európe, v Ázii, v Amerike, aj v Severnej Amerike, aj v Južnej Amerike a bol v Afrike. Takže to sú naozaj veci, ktoré v tom 18. storočí, v druhej polovici 18. storočia boli neuveriteľné a dokonca bol ako prvý Európan, sa plavil v Severnom Pacifiku. Vlastne bádal tie kraje Aleutských ostrovov, Aliašky. To je to, kde vlastne Rusi mali základňu, ale tiež to nemali veľmi zmapované. Predtým tam bol Bering a rôzni ďalší cestovatelia a hovorí sa, že prvý Európan, ktorý mapoval Severný Pacifik, bol James Cook. Ale on tam bol v roku 1778 a to už predtým 7 rokov sa tam plavil Beňovský a sám Cook stretol tých ľudí z plavby Beňovského a písal si zápisky o tom, že teda predtým tam bol ešte niekto iný. No ale najviac tomu Beňovskému učaroval asi Madagaskar, keďže sa tam opätovne vracal, aj tam bol zvolený kráľom tej severnej časti. Čo si myslíš, prečo sa mu tak Madagaskar zapáčil? Tak Beňovský bol v prvom rade vyhnancom Európy. On opustil Uhorsko nie z vlastnej vôle, potom bol väzňom Rusov, cárovny Kataríny II. Veľkej, kde po pár mesiacoch v doživotnom vyhnanstve, kde vlastne za celú éru nikto odtiaľ neutiekol, on zorganizoval zburu, vtedy mal 25 rokov. A ako 25-ročný zorganizoval zburu a utiekol na erárnej lodi a s niekoľkými desiatkami tých vyhnancov, ale aj kozákov, ktorí sa k nemu pridali. No a vlastne pre neho tá Európa nebola priaznivá, bola plná intríg, plná nejakých úskokov a on tou plavbou, keď navštívil aj japonské súostrovie Ryukyu, navštívil Tajvan, Formózu, kde sa mu veľmi páčilo. A on túžil mať kariéru niekde na nejakom ostrove, kde by mal kontakt s domorodcami, kde by zveľaďoval v spolupráci s domorodcami nejaké územie, kde by ich trošku civilizoval. A jeho túžbou bolo, samozrejme aj s manželkou, ktorá vtedy bola ešte stále v Európe, s manželkou Zuzanou, ktorú nevidel 4 roky. Táto anabáza toľko trvala. A on túžil sa vrátiť do nejakej koloniálnej časti sveta a tam žiť. Moritz zažíval rôzne zaujímavé príhody určite s Malgašmi, keď teda tam chodieval. A my sme sa veľa pohybovali ako združenie Morica Beňovského v tých lokalitách, kde Moritz sa pohyboval a kde ho teda aj zastrelili. Ty máš aké zážitky z tejto oblasti Madagaskaru? To je Ambodirafia.
Kapes, najvýchodnejší vlastne my z Madagaskaru, tam mal Beňovský svoju základňu a tam sa radi vraciame a tam stretávame miestnych ľudí a je to častokrát veľmi zaujímavé. Máš nejaký zážitok taký, čo ti napadá? Ja ešte tak zmapujem, že Madagaskar je obrovský ostrov, je to 12-krát väčšie územie ako je Slovensko. Keď sa hovorí, že bol prvým kráľom Madagaskaru, nie je to celkom pravda, lebo aj pred ním boli králi a nebol kráľom Madagaskaru, ale bol kráľom významnej severovýchodnej časti Madagaskaru. To je asi územie dvakrát ako Slovensko, takže naozaj to územie, ktoré mal a ovládal, tak bolo veľké. Je to územie, kde dominuje kmeň Betsimisaraka, ale sú tam aj ďalšie 3 kmene. A tie naše zážitky s tými ľuďmi, ako tí ľudia sú neuveriteľne príjemní, usmievaví, bezstarostní, príjmu človeka ako bieleho medzi seba, takže veľmi dobre sa tam cítim a myslím, že aj spoločníci, čo tam chodia so mnou, mi dajú za pravdu, že Madagaskar je veľmi privetivý z pohľadu domorodcov. No a ono je to také pekné, lebo človek číta zápisky o domorodcoch, ktoré písal Beňovský vo svojich pamätiach a cestách. To je román, ktorý má 240 rokov. Aha. Číta zápisky, ktoré tam robil poľský cestovateľ Arkady Fidler, on tam bol pred 90 rokmi zhruba, a potom vníma tých domorodcov súčasne. A ono to je úplne v zhode. Ten naturel tých domorodcov, tie ich reakcie, tie zážitky s nimi, tak ako ich opisoval Beňovský, ako ich opisuje Arkady Fidler 160 rokov po Beňovskom a ako ich zažívame my, znamená to, že tí Malgaši sa nemenia a sú stále rovnako úžasní a preto aj ja čím ďalej tým viac rozumiem tomu Beňovskému, že keď už na tom Madagaskare z poverenia francúzskeho kráľa Ludovita XV. Mal 3-ročnú misiu, kde vtedy ho tí miestni náčelníci, tí miestni králi ho povedali, ty budeš našim predstaveným kráľov na tom území severovýchode Madagaskaru, tak on, keď sa vrátil späť do Európy, po ničom inom netúžil, len opäť sa tam vrátiť. Keď teda ideme na ten Madagaskar, snažíme sa nejak podporiť aj miestnu školu a deti. A tam si mal taký zaujímavý príbeh s tou gumičkou do vlasov. Hej, to bola ešte taká jedna z prvých ciest, to bolo v roku 2011, boli sme presne na Kabeste, v lokalite, kde Beňovský tragicky prišiel o život. A mal som také myslím, že to boli nejaké také pukačky do vlasov, alebo gumičky, to proste niečo do vlasov. A bolo tam jedno dievča, doteraz si pamätám, volala sa Anita a bola taká smutná. Tak som ju zavolal, nevedeli sme komunikovať, ale odovzdal som jej také nejaké dve gumičky do vlasov a prvé, čo spravila, zavolala svoju mladšiu sestru a jednu gumičku dala jej. Takže tam som zistil, tak som si uvedomil a bolo to pre mňa pozitívny zážitok, že čokoľvek odovzdá človek deťom alebo ľuďom, oni sú komunitní a oni to nezoberú pre seba, ale vždy myslia na najbližších a chcú sa s tým podeliť. Podobne ako keď dáš cukrík a na niekoho sa ten cukrík nedostane, tak to jedno dieťa si ho trošku podsmúle a potom ho dá bratovík, aby si podsmúlal aj on. Takže oni sa vedia rozdeliť ešte s jedným cukríkom. Áno, sú veľmi priateľskí, môžem to potvrdiť. Ja vždycky dostávam takú otázku, keď rozprávam o tom, že som bol na Madagaskare a že sa tam opätovne rád vraciam, bol som tam teda už x-krát a tak za akým účelom, tak to prvé bolo, že hľadali sme hrob Morica Beňovského a prvá otázka, a našli ste? Tak čo, našli ste? No tak hej, tak toto je tá otázka a ja to vnímam, že to nie je cieľ, ale že je to cesta. Áno, intenzívne sme hľadali pozostatky po Moricovi Beňovskom, ktorý tam padol, ktorý tam bol pochovaný, sú o tom záznamy. Samozrejme sú aj nejaké záznamy, že pred nejakými 100 rokmi sa tam niekto hrabal a niečo našiel a niečo odniesol. Napriek tomu si ja myslím, že tie jeho pozostatky sú stále tam v okolí tej hory, kde bola tá prestrelka tragická. A my sme v rokoch 2011 až 2014 sme sa intenzívne, to bolo už vtedy, keď si aj ty prišiel do partie, a bol si tam s nami a my sme sa veľmi intenzívne snažili lokalizovať hrob Morica Beňovského, prípadne nejaké iné hroby, ak tam sú. Takže my sme tam vlastne mali geofyzikálnych expertov, mali sme tam odporové profilovanie, detektory na kovy, dronovali sme to územie, ale treba povedať, že mali sme tam veľmi veľa výkopov, ktoré sme sami spravili s podporou domorodcov, oni kopali, my sme povedali, kde asi by to mohlo byť. Prvýkrát, keď som tam išiel, tak som sa bál, že budem musieť aj ja kopať pri tých 35 stupňoch Celzia vonku, ale v zásade ukázalo sa to, že my ráno pozrieme, lokalizujeme a potom večer prídeme skontrolovať, keď trošku slnko
zíde nižšie? No, čo sme tam objavili, ako boli to pozitívne archeologické nálezy, objavili sme tam niekoľko guliek, ručne vyrobené guľky do rôznych tých muškiet alebo pušiek v tom konca 18. storočia. Objavili sme tam kovové kusy, pozostatky po vojenských topánkach. Všetky tieto veci nám Mestský ústav ochrany pamiatok vlastne nám to aj vyčistil, nejakým spôsobom pripravil na to, aby to mohlo byť. Jedna vec je, myslím, že vo Vrbovom, nejaké veci sú aj v múzeu v Starej Ľubovni. Áno, na hrade. A potvrdili nám, že to, čo sme tam našli, sú pozostatky tých vojenských rekvizít alebo nejakých tých súčiastok, ktoré boli na prelome 18. a 19. storočia v Európe. To znamená, bola tam vojenská posádka. Dokonca sme našli nejaké kovanie z truhlice. Nevieme, možno v tej truhlici niečo bolo. Našli sme len kovanie, nenašli sme už drevo k tomu, nenašli sme ani obsah tej truhlice. A to znamená, že keď tam boli guľky, tak sa tam aj strieľalo. Ale zatiaľ sa nám nepodarilo lokalizovať ten hrob alebo nájsť tam nejaké kostrové pozostatky alebo niečo takto vážne. Áno. Tak to možno je pre vás taká informácia, ak poznáte niekoho, kto by vedel možno nejakým georadarom nám pomôcť alebo nejakou technológiou, ako nájsť kosti v džungli, dajte nám vedieť. A Združenie Morica Beňovského sa bude tešiť na spoluprácu. No ja práve áno, toto vyzývam, lebo však týchto geológov je veľa, však naši geológovia geofyzici spravili veľkú robotu napríklad v guatemalskej džungli, alebo teda v tom území Majov, čo je Honduras, Mexiko, Guatemala. Tam spravili kus roboty, odhalili tam nádherné mestá, nové lokality Majov. A ja mám taký sen, že nejaký lidar, ktorý by sa dal umiestniť na dron, zmapovať to územie. Takže keby bol nejaký človek, ktorý má pocit, že by to bolo zaujímavé pre neho, tak má odo mňa letenku a vstupenku na Madagaskar a poďme hľadať a poďme nakoniec nájsť toho Beňovského, ktorý verím tomu, že on keďže tam chcel žiť, určite tam nechcel zomrieť alebo zomrieť mladý a ja verím tomu, že jeho posledná túžba pri tom, ako zomieral, bola vrátiť sa domov. Áno. Ja dostávam takú otázku, že a keď nájdete nejaké kosti, ako zistíte, že to bol Beňovský? No áno, toto je niečo, čo som mal nejakým spôsobom už aj pripravené. To, ako zistiť, že to bol Beňovský, je jednoduché cez DNA. To znamená, my keď nájdeme tam nejaký proste pozostatky kostrové niekde v tej lokalite, ktorá bude veľmi pravdepodobná, že to sú jeho, lebo aby som ešte vysvetlil, ľudia, ktorí tam žijú, tak oni majú svoje cintoríny, ktoré sú ďalej od dediny a oni určite nepochovajú svojich ľudí v tej lokalite, kde hľadáme. Čiže ak tam naozaj nájdeme niečo, čo je staré, je veľmi pravdepodobné, že je to buď Moritz Beňovský, alebo niekto z jeho družiny. A potrebujeme samozrejme, máme tam kontakt v tom meste, ktoré je blízko tej lokality, vieme to tam uskladniť, vieme dohodnúť nejakú diplomatickú prepravu týchto pozostatkov na územie Slovenska a ja neviem, či na Slovensku, alebo vo Viedni, alebo kde, skonfrontovať tieto pozostatky cez DNA s jeho priamými žijúcimi príbuznými, ktorí žijú aj na Slovensku, žijú v Amerike, žijú, ja neviem, na Balkáne. Takže jeho rodina je rozvetvená, ale my naozaj máme kontakt aj s priamými potomkami Morica a jeho manželky, to znamená jeho priamými príbuznými, nie cez nejakých bratrancov. Objavujte úžasné príbehy Morica Beňovského v podcaste. Na Madagaskar je veľmi zaujímavý ostrov, chodívame tam teda často, ako sme už povedali. Vlado, ty si tam bol vyše 20 krát. A je tam veľmi veľa endemických živočíchov a rastlín. Hovorí sa, že 90% rastlín je tam endemických. No, Madagaskar je charakteristický takými známymi symbolmi, ktoré ten Madagaskar vždy, každý to má v sebe. Nie sú tu tučniaci z nejakého animovaného seriálu, tí tam nie sú, ale sú tam lemúry, ktoré tam žijú do 100 druhov. Je to naozaj milé zvieratá. Sú to iný živočíšny druh ako opice. Sú tam baobaby, tam rastú, je tam naozaj až 8 druhov baobabov, z toho 7 endemických tam rastie. Vieme aj o tom 8, ktorý ešte není úplne zmapovaný. Sú tam nádherné národné vápencové parky, cingy sa volajú, v 2 lokalitách, ktoré sú od seba vzdialené 1000 kilometrov. Takže sú tam dažďové pralesy, je tam nádherné more, je tam naozaj veľa nezmapovaných území, lebo Madagaskar je veľmi málo navštevovaný ostrov. Ja neviem, keď som pozeral štatistiky v roku 2015, tak na celý Madagaskar prišlo toľko turistov, koľko
toľko navštívilo hrad Stará Ľubovňa u nás. V rámci jedného roku. V rámci jedného roku, takže to je naozaj niečo, čo nemá obdobu. Čiže Madagaskar je tým úžasný, že tam stále chodí málo ľudí, aj keď Madagaskar chce mať tých ľudí viac. A chameleóni sú tam veľmi špecifickí pre Madagaskar. Je tam veľa druhov chameleónov a vždy sa hovorilo o tom, že tí chameleóni asi prišli z Afriky, ale zistilo sa, že aj niektorí chameleóni z Madagaskaru sa do Afriky dostali, že ten prúd nebol vždy rovnaký. A dokonca slovenský botanik objavil nejakého chameleóna tiež príbuzného tým, čo sú na Madagaskare a nazval, alebo dal mu do toho latinského názvu aj slovo beňovský. Práve kvôli tomu, že vnímal, že pochádza z Madagaskaru ten chameleón, aj keď ten chameleón je niekde v Afrike. Áno. Ja zase neviem, či to je pravda, ale počul som, že teda čo je tá animovaná kreslená rozprávka Madagaskar, tak tam je taká postavička, volá sa Moris, tiež je to taký lemur. A tiež teda mu dali vraj tvorcovia meno po Moricovi, ako Morisej. Tam je taký pobočník toho kráľa Juliana, tak taká špekulácia, je to možné. No. Ja si myslím, že je to možné. Lebo to je, určite, no. Moris alebo Mauritius, alebo proste, to je... A nám sa ten Madagaskar tak zapáčil, že nechceli sme si nechať ten pocit z toho objavovania len pre seba, ale začali sme tam aj sprevádzať. Tak, v ktorom roku to bolo? V ktorom roku, myslím, že prvýkrát, mal som veľkú úctu voči tomu, lebo ísť na cestu individuálne, že dohodnem sa s Dominikom a ideme proste do džungle a spíme tam niekde v chyškách a nemáme tečúcu vodu alebo toalety, to je v poriadku, my to zvládame, ale ísť sprevádzať cudzích ľudí, ktorí chcú mať trošku komfortu, je vážna vec. Ale mňa oslovila jedna cestovná kancelária, či by som im nespravil nejaký plán cesty, a takto nastala spolupráca a viac menej v roku 2017 som sa zúčastnil prvého komerčného sprevádzania. Veľmi to bolo zaujímavé, dokonca tí moji turisti povedali na vzore 1000-ročnej včely, kde starý pichanda, Jožko Kroner, tak ten mal psa, ktorý sa volal Zanzibar a on hovoril tomu Zanzibarovi, že Zanzibar pôjdeme na Madagaskar v tej 1000-ročnej včeli, tak oni povedali, že chcú vidieť Madagaskar a Zanzibar, tak som sa, vzhľadom na to, že som sa vyznal na Madagaskare, tak som sa dostal s nimi aj na Zanzibar, tak sme sprevádzali takýto zájazd na kľúč, ale naozaj sprevádzame tam, sú tam dva krásne itineráre, jedna je esencia Madagaskaru, to je tá stredná časť, tu si mal čest sprevádzať aj ty, a druhá vec je potom ten Madagaskar sever, to sú územia, ktoré už aj ten Beňovský nejakým spôsobom mal pod kontrolou, keď tam pôsobil, takže to sú také dve lokality, kde sprevádzame, sme schopní sprevádzať kdekoľvek, ale pri tom sprevádzaní samozrejme je určitá úroveň tých služieb a proste zabezpečené je dopredu viac, ako keď tam ideme iba na divoko. Áno, aj tak napriek tomu Madagaskar nie je úplne jednoduché navštíviť, sú tam naozaj väčšie presuny, aj proste není to iba ležanie na pláži, ako pri niektorých možno takých destináciách, ktoré sú možno jednoduchšie, ale je to sen mnohých cestovateľov, môžeme úplne otvorene povedať, sprevádzame pre Victory Travel, takže ak by ste niekým z nás dvoch chceli sa vydať na Madagaskar, je možné si tam kliknúť na jeden z itinerárov, buď Madagaskar sever, pláže a poznanie, alebo myslím tak sa to volá, alebo Esencia Veľkého ostrova. Esencia Veľkého ostrova, hej, to je ten prvý itinerár, ktorý asi som najviackrát sprevádzal. Baobaby, cingy, lemúre. Hej, všade je všetko, aj hore, aj dole sú aj baobaby, cingy, lemúre, pláže, ale áno, nie je to podľa mňa ostrov, kde niekto sa chce vyvaliť na týždeň pri mori. To je podľa mňa škoda tam ísť. Tam tá infraštruktúra nie je taká. A to je poznávačka, to je naozaj expedícia, to je každý deň iné prostredie, raz na mori, raz v džungli, raz v jaskyni, raz niekde prosto, ja neviem, pri baobaboch. Ale popri tom samozrejme sa tam dá okúpať, dá sa navštíviť krásne pláže, kde človek je úplne sám sebou. Ampon Rafeta na severe, tam som bol asi 3-krát a to je pláž, ktorá má 5 km krát 500 metrov do hĺbky a vždy sme tam boli sami. Nikde nikto. No. Je to krásne. Ešte teda na záver tejto prvej časti podcastu zhrňme teda to naše združenie, čomu všetkému sa venujeme. No, čo sa týka Beňovského, keď sa bavíme o združení Morica Beňovského, my sa venujeme okrem expedíciám, plánovaniu expedícií. Napríklad teraz posledná moja cesta bola na najvyšší bod Madagaskaru, kde ešte nevstúpila slovenská noha. Boli sme prví Slováci na Marumukutru, to je najvyšší vrchol Madagaskaru. Takže možno aj o tom sa budeme niekedy rozprávať. Expedičný vrchol, je to prosto 10 dní bez všetkého. Takže
toto je jedna časť našej aktivity, ale venujeme sa filmovej činnosti. Máme už aj v spolupráci s Dominikom, máme 10 dokumentov, ktoré sme spravili mimo iných krajín, ktoré boli predtým, ktoré sa týkajú Madagaskaru a Beňovského, plus samozrejme neuveriteľne veľa reportáží a podobne. No a venujeme sa vydavateľskej činnosti. Vydali sme 2 knihy. Jeden bol ruský autor Ďomín Beňovský vyhnanie za král. Druhý bol ten poľský autor Arkady Fidler. Nazvali sme jeho knihu, lebo on pôsobil 2 roky na Madagaskare. Nazvali sme ju Madagaskar moja láska. Tá kniha sa v origináli volá Goriača vieš Ambiranintelu, ako horúca dedina Ambiranintelu, kde sme tiež boli osobne. Takže toto je naša vydavateľská činnosť. No a potom teraz venujeme sa veľmi prednáškovej činnosti. Čiže či sú to nejaké prezentácie našich expedícií na rôznych festivaloch cestovateľských, filmových, alebo v školách. Chodíme do škôl a robíme osvetu. Robíme osvetu o Beňovskom, o slovenskej histórii, o Madagaskare ako takom. No a k tomu vlastne nám pomáha ten najväčší projekt, ktorý teraz riešime, a to je komiksový projekt Moritz. Áno, tak a verím, že o tomto komikse Moritz zaslúži to jednu celú takú epizódku, tak že sa porozprávame na budúce. Dobre, veľmi pekne ďakujem a komiks Moritz treba prebrať. Tento podcast, ako aj všetky zaujímavé informácie o našom združení, nájdete na webe moritzbeňovský.sk.